za Sednými horami. A sem tu ja. Prekvapenie. No, Hanzik prišiel dneska. Kvôli vám. Bam! Minikel! Minikel! A veci krásny a milý ústretový, slnečný priaznivý deň. Zapel si si najnovšiu časť Street Foodu. A v dnešnej super časti Street Foodu budeme robiť... Pre tých z vás, ktorí nevíte, o čo ide, tohle je požiad, ktorý natáčam ja, tuto s kameramanem, alebo... Teraz sme sa kam zebrali. No počkaj, ne? No to počkaj, ešte nevíme, jasné. Zeberiem sa s kameramanem a ideme navštíviť rôzne prevádzky z rôznych kútov sveta. Dokonca dneska ideme do najlepšej prevádzky v Trenčíne. Ja som jemne tučil. Som dal spodné č, tam, kde som ho nemal dať. Ale ja som jemne tučil, že kam ideme, pretože sme išli do Trenčína. Takže neviem tie prevádzky, čiže pre mňa to bude zase prekvapenie. Ešte by som chcel všetkých upozorniť, počkaj, či predtým, ak to začne celé, že všetky názory, ktoré odznejú v tejto relácii, sú není objektívne. Bohužiaľ, lebo ja nejsem žiadny objekt. Ja si dal spodné j. Mám s j. Videl som tento pani veľmi tak kusne oblečená do takého štýlu a tak som j. Chcel som jej zablahoželať. No, ja vám idem ukázať, akú mám chuť ja. Ideme do prvej prevádzky. Pozri. Úplne čerstvá miska. Je mi normálne, že keď dojdeš nekam o pol devatej ráno, keď do 8 otvárajú, tak to nestáva. Čes pre mňa. Krás. Čes. Hej, aha. Zdravičko, ďakujem. Ja vás nebudem klamať, že my sme došli na hamburger. Ktorý je najlepší? Najlepší mám tú našu vlajku, remičili podľa nás. Je to moc štiplavé? Nie, nie. Ja by som išiel do toho, že všetko, čo k tomu máte. Čiže hranolky, odporúčim tatarku, našu domácu. Všetko. No. Mesko na medium, stredne krepečko. Áno, áno. Niečo na pitie, máte nejakú limonádu vašu, alebo niečo také? Oparám škrét, alebo našu zázvorovú domácu. Zázvorovú domácu. Ďakujem veľmi. Na tej strane, kde sedíš ty, tak by som povedal, kebyže ti urobím fotku, ja keby si došiel na lyžovačku, ešte za tebou by mohli byť Tatry. Jasne. No, z tejto strany to vyzerá tak francúzsky. Nechcel som nič, ďakujem, ja len ukazujem, tak. On sa otočil, že? No a z tejto strany je to také, to je také slovenské, ne? Áno. Tam sú tie slovenské znaky také. Jak sa to volá ono? Kde sú tie? Čičmiansky vzor. Čičmany. Ja som sa povedal, že Hamuliakovo. V Strážovských vrchoch leží rázovitá slovenská obec. Hamuliakovo. Neviem prečo. Dobre, poďme sem, že čo nám tu donesli? Že domáci zeleninové čipsy. Čiže vypadá to jak rúže. Jo, že? To je cvíko, ale to je brutálne, to chudí jak zemiakové. Ja som čakal, že to bude veľmi tuhé, ale to je veľmi jemné. Kebyže neviem, si mám takto, že zavreté oči. A tak nejde, proste podľa toho skúsu poviem, že to je normálny čips. A ja by som tak povedal. Ale postupne, ak váchaš, tak začneš cítiť, že to není zemiak. Že to je proste niečo iné. Kilo. Ja poď ochutnať to limonádu. Oho, tomu ver, to bude ozaj, že zázvorové. Nie? Voní to tak, keď si urobíš čerstvý čaj zázvorový. Ano. Ale nechutí to tak. Nie? Chutí to, je tam zázvorový doťuk, aj to jemne tak prhli, jak zázvor, ale je to veľmi sladké, také jemné. Dobre to je. Ja som Filip, ahoj. Čau. Mohol by som k tomu niečo povedať, že jak toto vzniklo, lebo to je veľmi zaujímavé. Celé, jak to je. Mala to byť nejaká sídlisková krčma v tej dobe, keď sa to otvorilo v roku 2009. Sídlisková krčma, kde sa mali mladí viac menej rozbehnúť, dať si nejakú borovičku, pivo a ísť do mesta. Taká štartovačka. Tak kúkam, že sa vám to vymklo pekne, že už len toto je vyhrotené strašne. Čipsiky, hej. Naša myšlienka nikdy nebola, že poďme robiť úplne, že burger. Pre tých ľudí, ktorí sem chodí na pivo, my chceli mať nejakú dobrú klobásu, nejaký dobrý burger. O nič viac menej nejde ani dodnes. Mal človek nejaké kvalitné domáce jedlo, kde normálne obslúžia, dať si k tomu pivo. Čo tu ide najviac, alebo za čím sem chodia najviac ľudia? Jednoznačne za burgerom. Ale je to podľa mňa, ja mám z toho veľmi dobrý dojem, ešte uvidím ten burger. Ďakujem pekne. Kukačo nám donesme. Chcel som podotknúť, že aké majú prestierenie. Pozri sa na to. No. Ja keď zostaneš chorý, ale rodiče nemajú na teba čas a donesú sa babke. Ja som ti chcela dať jednu lžičku medicínky. Tak. Aha, toto si babka dá do postele. Kúkaj na to. Strašný, pozri sa, akú má farbu. Šoc. To je brutalitka, kámo. Podľa mňa sú tam aj pečené kosti. Toto je takzvaná slížiková polevka. Milujem slížikovú polevku úplne najviac. Viedenský vývar si kúkneš tu. Kde? Ale tam bol s palacinkami. Tam ty k***o, za rohom. Je veľmi dobre dosolená, že toto mi nesedí sem, kámo. Táto reštaurácia by mala byť centre Bratislavy a centre všetkého. No. Ale bolo by to zase, nebolo by to kontraproduktívne? Asi, hej. Že keď už by to robili vo väčšom, že nerobili by to horšie? Toto je podľa mňa brutálna reštaurácia. By toto inak fungovalo tak, ako ten pán majiteľ hovoril, že vlastne piatok večer sa sem dojdeš ožrať. Tak ja by som sem došiel aj sobotu ráno, kedy by mi bolo zle. Aj v nedeľu večer. Aj na obed by som sem došiel na nedeľu. Ten, kto býva v týchto bytovkách, tu, tak má veľké šťastie.
Je tam maso, je tam urobené také kvázi fresh lečo, by som to nazval. A nie sú tam asi paradajky, len paprika. Je to naozaj veľmi jemne pikantné, sú tam nejaké šalatiky a veľmi veľa dressingu. To mäso, jak je urobené, pozri sa na to mäso, jak je urobené, že strede je ružové. Je tam aj slanina a samozrejme, že sír, kámo, je to neuveriteľné. Tak? Je to neuveriteľne. Ešte tá žemla, to je cítiť, že je domáca. Uh-huh. Je taká veľmi hutná, teraz je naseknutá tým mesom, kámo, alebo tým všetkým, kúkni sa, čo z toho vyteká všetko. Hey, hey. Ale je to neuveriteľné. Pozri sa, aká je tuto. Jak je to nadýchané, tá žemla. Čo? Ježišmaria, to je neuveriteľné. Proste zabereme hranolky sem. Posypané asi nejakou vňaťou petržlenou, ale aj tá vňať je opražená, osmažená. Čiže nebude vytvárať dojem surovej vňate, ktorú dáš do vývaru, ale bude taká, jak papier. Pozrieme sa na tú domácu tatársku. Sú tam vidno veľké kusy uhorkov kyselých. Áno, dobre si počul. Uhorkov. Tá tatárka chutí samotná, jak vianočný šalát majonezový. Teraz ten žermiakom. Milujem to. Keď je v tatárskej veľký kus niečoho, ale toto je naložená tatárska. Došiel za nami majiteľ a pýtal sa nás, že či nám chutí a tak. Toto mi dal Remiho Zázvorovice, ja som na to veľmi zvedavý, že určite sa večer proste, že sa do temnoty. A hen tam vonku, taký obrovský grill, taký smoker. A vlastne oni to je všetko, mäso udia a robia tu briskety a majú to aj cez leto terasu. A čo hlavne povedal? Ježiš. Že ti urobiť rebra do žemláka. Ježišmarie. Filip, musíme prísť. Ja, pojdeme, ale tu si kúpime dvojizbak, my dvaja. A ja si myslím, že toto ešte zim, lebo to je brutálne. No. Ale ideme ďalej. Ideme. V tomto meste už všetci zámožnejší odozdali prívesky. Mercedesy. Bambus Mercedes, bambus. Pandora je v záložni? To sa teda do záložne Pandora? Kde? Za 27 vakcín. Brutál. Brutál. Momentálne to máme také okresané, pretože od 18. tu máme dneska stejky. Aha, to je nejaká akcia, že dopredu si trebalo kúpiť lístky? Áno, sú to ešte voľné. Zostaneme na akciu? Ja si myslím, že tak určite. Tak keď vy poviete, tak určite áno. No. Práve teraz sme si sadli a že čo tu majú, jak jesť a čašník povedal, že 18 tu máme také, že stejky a tak. Čo to je? Sme sa zastavili. Povyprávaj mi vácej, reku o stejkoch, ne, počujem stejky, porad hneď som na skle. Áno. Ale nie je to také degustačné menu, že sedneš si a sedíš 8 hodín. Ne, že dajú ti na výber, čo chceš, že či z toho niečo chceš jesť. Je tam predjedlo, sú tam hlavné jedlo, dva stejky a nejaké dezerty. Tak poďme však vyskúšame to, ne? Tak poďme zatiaľ do tej ďalšej reštaurácie. Že keby som došiel na nejaký sumo zápas, že dovtedy mám jesť, takto podľa toho to nebudem. Divné stoličky. Môžete mi dať, máte tu nejakú že svoju limonádu alebo také niečo tradičné? Dáme si to. Toto majú? Míšo polevku. Od starého? Aj Tomovú polevku tu majú. Tomovú? To je starého Míša, syn, sečuanský baklažan. What? To je jak nejaký lacný pornofilm. No my by sme si dali určite tie edamame. A toto by sme chceli doporučiť na nejaký sushi, nejaký set taký, že taký. Vyhrotený. Ja by som taký menší set. Tak potom určite odporúčam nejaké roky navoliť. Tak ja by som nejaký taký priateľný set, že malý, pre jedného a aby ste sa že ukázali, že čo je tu také najlepšie. Presadli sme si. Toto nám došlo medzi časom. Chcete vedieť, čo tam je? No počkaj, kúkneme sa, čo tam je. Vrátime sa k tomuto. Toto sú takzvané fazulky. Mám to veľmi rád. Chuťovo to pripomína taký väčší hrášek. Ja ich mám, vieš, kde rád? Do tak? Pokečka. Musíš vyrúpať. Áno, ale toto, keď si dáš jak predjedlo, tak si dáš vlastne štrukovinu. Fúkne to jak balón. Nie, je to zdravé, som sa povedal. Že nafúkne to jak balón. Ja tu žabu keča naša, je to kuá. Sú dobré, ale ešte som popravdem, že nejedol, že zle. Oni sú len sparené. Nič sa s nimi nerobí. Niekde majú, že tesnakové, niekde majú, že chili. No ešte sme nepovedali nič o tom čaji. Ten čaj je taký, že keď si ho teraz upijem, mám taký dojem, že nič druhé nebudem piť celé leto, len toto. Hej. Mierne kyselkavý, je tam cíti, že tam je ten citrón, mm-hmm. Ale je dosť dosladený. Ale není tak, že už moc, jak keď si babka urobí čaj, proste keď si chorý, že strašne sladký čaj. Ne, je taký, že dobre sladký. Základné rolky, ktoré sa volajú maki, máme vlastne loskuskové a špargové. Tieto dva kúsky sa nazývajú nigiri. To máme tamago, je to vlastne taká japonská omeletka, vajíčko, vlastne trošku také nasladlé. A chlapci vám pripravili také moderné tuňakové nigiri, opálené ohňom. Potom tu máme sake yuzu roll a baklažan roll. Toto je obi dve wasabi? Áno. Dostali sme prednášku, dúfam, že celú tú prednášku vypíšeš ručne na papyrus. Na papyrus, ja som chcel povedať, že na titulky. Ale kľudne si to sťaž, pár papyrus. Proste tu to tam vypíš.
pryč a daj to tam, jak fotku. Jasne. Dobre, daj to tam. No, chcel som povedať, že zeberiem si wasabi, ale zeberiem si wasabi čerstvého typu. No, teraz do toho wasabi, aj keď veľmi veľa z vás písalo, že to sa tak nerobí. Nie, o Bože, prečo to robíte? Stop it, get some help. My tak to robíme Bože, takto. Dáme 5V40-ku. Áno, 5V40-ku na 140 tisícoch. Rozčvahňaš si najprv to čerstvé wasabi, podľa mňa zdechneme, kámo. Keď to takto rozmýšľam, pozrieš sa, jak som to rozmýšľal. A keď zoberieme si najprv tento čvach lososového typu, omočíme ho. Paško, toto bolo naložené. Aj tá ryba je naložená. Sa mi rozplynula. To čerstvé wasabi je oveľa lepšie. Som zvedavý na toto. Napríklad. Ono sa to nesmí omáčať z rýžu, lebo padne si to. No. Rolka s tou krevetkou v tempure, keď som si to dal do huby, som zacítil konzistenciu krevetky, ale chrunklo to jak tá tempura. Je to obalené, toto je veľmi zaujímavá chuť, myslím, že tiež to je wasabi. Avokádo, áno, také jemné nakyselkavé. Baklažánový rolls. Čo si? Mali sme všelijaké fancy druhý rýb. Tuto sú veľmi čisté suroviny, ale sú tu veľmi také. Nevím, že či baklažán je tradičná nejaká rolka, sushi alebo tak, ale je to naložené ako tá omáčka. Ona tomu dodáva takú jemnú nasladlosť. Toto bude asi tofu. Toto tu bude, ja neviem, že čo, nejaká uhorka alebo také niečo. A toto je baklažán vlastne. Jemne ogrilovaný, udenú chuť, ale to môže byť aj tá paprika na vrch. Ale je to tak naložené dokopy, to je neuveriteľné. Na komu zuby padli. To je za maletko? To je maletko. Lepšie to bude asi takto. Áno. Nehorazne jemne a ja. No toto môžem zjesť sám ja? Choď do toho. Toto je ten trošičku len osmahnutý tuniak s tou japonskou majonézou nejakou. Toto je naložené. No. Ja to mám za sebou. Nálepka ide určite. Odporúčam každému, kto pôjde okolo Trenčína, nech sa najprv nastaví jen tam. Potom nech ide odtal sem. My ideme dneska sa jak nazvať všade. To bude strašne ťažké, jak si hovoril, tak, že vybrať. Že... A ty, že ne, nebude? Ježiš, bude. Ja som si povedal, som frajeril, že z nejde šupy poviem, že á. A teraz nepoviem. Je to naložené, kámo. Tohto bakažanového. To keď sem dojdem na budúce, tak si dám toto. No, musíme ísť ďalej, to je strašná práca. Strašne veľa práce. Máme strašne málo času na strašne veľa práce. Pochopte nás, že sme zaneprázdnení. Čo? Kámo. Hoci jak maková Nutella. Tá šiška je vrela. A na tom je nejakom... studená zmrzlina. Na tom je zmrzlina. A pod tým je taký zajíc. Karamel. Ne, pod tým je tvoja manka. Pozeraj. To je neuveriteľné. Toto. Čo ste sa zbláznili v tom Trenčine? No. Inak mi to tu líta. No ja neviem, čo k tomu mám povedať. Je to naložené, je to vrela šiška. Kámo, to vyzerá jak obliate šedou farbou. Veľmi oškoricovaná. A tá šedá farba je zmrzlina. Není to veľmi sladké. Je to veľmi jemné. Človek, čo robí tu, tak by mal okamžite dostať raz toľko peňazí. Minimálne dnes a maximálne aj zajtra. Jaké je najlepšie pivo tu? Najlepšie je veľmi obľúbené Polička 11, to je také naslavné trošku. Polička je veľmi dobrá. Tak tú Poličku by som ťa poprosil jednu veľkú. My by sme pred jedlo asi aj preskočili a išli by sme do tohto stejku. Áno, roštenku a asi zelené korenie omáčku a dáme si aj tie hranolky k tomu. A roštenku ako si upravíte, prepečete? Medium. Medium? Medium, jasné. Pôjdeme potom na dezert, že? Tak vlastne iba to. Potom. A dostali sme voľajaký hamesbuš predtým, ak nám dojdu stejky. Starého hamesbuša si nám donašiel nejaké hamesbuše. Vypadá to jak nejaká natierka a toto vypadá jak nejaké semiačka v oleji, ale ešte niečo je na spodku. Víte všetci, že ja som veľký milovník piva. Strašný, no. Ale povedz, že prečo piješ ty pivo? Lebo si mi povedal, že by som si mal dať tie chuti aj k tomu stejku, keď to bude v kope, potom mi dosedí. Není to vôbec také horké pivo, je to také jemne natrpklé. Aké osviežujúce. Dobre. Je to to druhé, čo som si myslel, že to je? Je to oškvarkové. Je veľmi jemná, taká nadýchaná a skoro až jak pena. Nie je to taká sýta oškvarková pomazánka, na ktorú sú zvyknutí, že je taká veľmi jemná penová. Ale chutí, vychutená dobre. Rozloštili sme to. Toto je balzamiko, slnečnicové semienka a olivový olej. Veľmi zaujímavé a musíš to urobiť takto. Také zaujímavé, že niečo k pivu. Ale už to necháme tak. Ja som Filip, ahoj. Jano, čau. Čau. Ja som Filip, ahoj. Čau, ja som Peter. Ty si majiteľ tohto? A vyzerá to tu veľmi dobre. Povedz mi, že o tomto tu viac, že koľko to máte, jak to tu je. A čo to malo byť? Čo to malo byť? Piváren s dobrým jedlom. Každú stredu budete mať stejky tu? Steak streda.
Nie, už sme to plánovali od leta, len stále bolo veľa roboty, nestihali sme to a jeseň je taká už stejková skôr. Uvidíme, ako to dopadne. Máte viac prevádzok? Predáme všetky objednáše. Borisovi Kolárovi ten time, vybaviť tú DPHčku. Keby to kúkal, tak... Čak, ale my už to rekolaudujeme a bude toto aj ski centrum. Takže robíme zjazdovku vzadu a... Čiže to je pripravené pre ňo? Áno, zásobu lyží, takže... A odtiaľ to môže ísť vlek. Kúpime atrak, však to není drahá vec. Okay. A nemôže ísť on to. Ale môže, to je dobré. Ježiš Maria, Ježiš. No. Najprv okrštujem omáčku. Už len za tú omáčku by si zaslúžili nálepku, kámo. Nejaký zelený to môže... Pozri sa na toto. To je zmes nejakého chili, to bude asi petržlenová vňať, nejakého česnaku. Kúkaj na to. Teraz to rozkrojím. Kúkaj na to, kámo. Pánenku Mariu, dole hlavu obesenú. To je tak naložené jemné maso. Ježiš. Kúkaj sa na tú krustu. Vidíš to? Teraz si ho namočím do tej brutálne vychutenej feferomáčky z brandy. A oblecíš ma na Mars. To je Almazia. Vidím tu nejakú fancy grilovanú zeleninku. A v zelenine je do? Nikto tam nie je. Nikto. Nie tam nikto. Podľa nás ten grill sedí a počúva. Kámo, to je tak dobre. Že? Celé leto by som nemusel nič druhé robiť, iba pracovať na takýchto projektoch. No. Ty sa tie šťavnaté, kámo. Kuske hranolky jedno. Hranolky sú zemiaky. To nie sú hranolky, to sú zemiaky. To sú normálne zemiaky sú fritované. Ja nemám slov. Proste je to naložené. Proste aké sú hutné tie zemiaky. Slané to je akurát. Ten steak je úplne naložený. Tá obloha, akože chápem, že fancy grillovaná zelenina je veľmi dobre ugrillovaná. Akurát meka. Jemne zhorená. Je to cíti, že to je z grillu. Ja nemám čo k tomu viacej povedať. No nič, ideme ďalej. Vypadá to tak mŕte americké. Ale ja by som vás poprosil nejaký hamburger. Jaký tu je najlepší hamburger? Najlepší podľa mňa cheeseburger. Cheeseburger? Dobre. Dáme si len cheeseburger. Veľmi veľa ľudí nám napísalo, že máme ísť sem. Okay. Ja som napísal tiež podľa mňa, ak si z Bratislavy. Áno, tak vlastne preto sme tu, lebo si to napísal. Sa z toho teším. Ty si to vymyslel ten burger? Je to kúkané z Ameriky samozrejme. Tak. Čím to je iné? Povedz mi, že čo máš, že svoje žemle máš? Sú to smash burgery, čiže aha, vlastne tie prepečené. Zmeny v Trenčine, áno, že vlastne tu všade sa robia klasiky. Uh-huh. A my sme chceli do toho smashu práve preto, že je tam proste, je to simple. Uh-huh. A nie sú to preplácané burgery a proste to tu ľuďom chýba, lebo je tu proste pizza, vieš, kebab. Vidím, že máš oné mesačný špeciál, no? Áno, a ešte máme týždenný špeciál a to sú krydelka. Koľko funguješ? 7 mesiac. Iba tento rok? Dobre. Super, že to je také maličké. Odbalíme to. Kúkni sa na to. Keď je čvahňavá tá žemlička. Kúkni, ak to zbada. Jak desatú do školy. Ale dobre, že máš to takto. Čo tam je? Strašne veľa drezingu. Cibulka, nejaká slaninka. Vyzerá to dosť dobre. Ja som vôbec nehladný, že vôbec, kámo. Toto je vychutené na hovado. Keby bol double, je to úplne či, ale je to dobre. Na to, že to je smashburger, že je to dosť šťavnaté podľa mňa, nie je to také vysušené. Queensboro, tam to bolo moc vysušené. Toto je akurát, pozri sa na to. Ale toto je taký ideál. Za 6 euro. Nice. Sebereš do ruky, ideš preč. Minúta. Brutál, kámo. Je to jak podobné, jak ten fast food, ale toto je lepšie. Není to cheeseburger, fast foodu. Dostanú na lepku, chalani. Je to veľmi dobré, určite by ich podporíme. Vždycky, ak pôjdem okolo. Teraz ideme na dezert? Výborniacké. Dobre. No. No to je aký diel? Čo teda nám neprezvedať? O Trenčine. Iba Trenčine? Hej, iba Trenčine. Toto pôjde normálne na YouTube. Teraz bude ďalšie toto. Dosť dobre. Čo nám viete doporučiť? Najpredávanejší koláč je ricotta, potom oriešok, to je celé lieskové orieško. A to robíte všetko tu? Áno. A kebyže niekomu chcete dať okoštovať, že toto je to, čo robíme, tak ktoré dva by to boli? Dáme dva. Ricotta a oriešok. Tak dáme si asi, že tie dva, to by som vás poprosil. Toto sú prosím vás čo? To je neuveriteľné. A potom, že chudný. No. Víš, proste. Vždycky, keď ideš na ole, si sedneš, toto máš pred sebou, tak sa kúkneš vedľa a nahodíš na kapre. Kúkaj na tie dva koláče, čo tu majú. Všetko je tu domáce a robí sa to ručné. Toto je také niečo, jak taliansky krémeš s ricottou.
prečo toto není v Bratislave? Kúkni sa na to cesto. Častokrát. To cesto pripomína taký veľmi jemný cheesecake. Uh-huh. Jak je to posypané tým cukrom, tak to má tú konzistenciu takú chrumkavú. Veľmi takú. A toto, pozri sa, aké to je jemné, jak piškota. Naložené. Po obede, keď budeš v Trenčíne, po obede, utekaj sem. Nohy si dolám proste. Dolám si nohy, ale prosím nás v tomto. To je hruška vnútri? Áno, hruška. Fakt je to neuveriteľné. To je pozlacené, pozri. Je keď sa ponaral Titanic. Teraz ja to roztvorím. Tam je nejaký krém. Toto je slaný karamel. Ježiš, to je neuveriteľné. Ja to chytím si takto. No, jak to chytím? Neviem. Nikdy nejedol lepší zákosok. Poznáš duplo? Alebo teba duplo Lego, keď si bol malý? Duplo, tyčinku. Duplo, tyčinka. Z váci s karamelom je v tom ešte pridaný Kinder Mlečnerez. Ja nechcem odkázať ešte. Ešte by som si dal nejaké sladkosti. Potažme slanosti, ale dopapáme koláčik a ideme si to vyhodnotiť. Zazvonil zvonec, street foodu je koniec. Dneska sme boli v Trenčíne, celý tento diel bol brutálsky. Každá jedna reštaurácia alebo prevádzka, ktorú sme navštívili, dostala minimálnu nálepku a teraz ideme rozhodnúť, že kde to bolo najlepšie. Ako prvé sme navštívili Oishi Sushi. Obsluha, aj koncept reštaurácie, aj vzhľad boli neuveriteľné a ešte neuveriteľnejšie bolo to sushi. Ja by som im dal za toto, čo predviedli, 9 bodov. Naozaj, veľmi vysoká laťka, oveľa lepšie ako väčšina prevádzok sushi v Bratislave. Klobúk dole. Ako ďalšie sme navštívili Fatty Patty. Veľmi zaujímavý koncept. Pouličného jedla za dobré peniaze. Za 6 eur sme si dali cheeseburger, ktorý bol naložený. Pozri sa na to. Ale nie je to zase tak lacné. Vieš, že každá vec má niečo do seba, ale tieto veci sú domáce. Má svoje žemle, chlapčisko, svoje toto. Všetko je tam také viacej fancy, viacej vyhrotené. Pekný koncept. Cítil som sa tam, jak keby som stal velej voláce na rohu. Čakal som, či Spider-Man neprelecí alebo voláčo podobné. Dal by som mu 7 bodov. Bolo to brutálne, ale bolo to také, že má čo zlepšovať. Ešte 3 body má kde nabrať. Má. Ďalej sme navštívili cukráreň, v ktorej všetky bombóny aj všetko cukrové bolo domáce. Robili si to sami. V tom danom obchode robil to sám majiteľ. Skoro, že tam nebol, chcel by som ho spoznať. A každopádne, keď to bude pozerať, tak klobúk dole pred tvojou robotou. Neuveriteľne, ten špic som si chcel dať. Ježiš Maria. 9 bodov. Naozaj vyhrotené. 9 bodov dostávajú za cukráreň. Určite sa tam zase zastavím, keď budem túto v Trenčine. Ako ďalšie sme navštívili mestský hostinec. Hneď po našom príchode sa nás ujali dvaja majitelia, obidvaja brutálni chalani, keď to pozeráte, tak vás zdravím. Určite ideme lyžovať, jasné, aj s Jurajom. Urobíme tu svahy, aké ešte nikto nevidel. A udeľujeme im naozaj 9 bodov. Bolo to naložené. Všetko, aj to, čo mi hovorili, aj ten koncept, aj to, jak som sa tam cítil, zaslúžia si to. Najďalej v dnešnom dieli doskočil tada! Remis. Mimo toho, že to bolo nezvyčajné, čo som videl, keď som prvýkrát videl ze zeme vyrastať strechu, veľmi šokantný vzhľad tej reštaurácie, ale je to vlastne šenk na hotelovej úrovni. Ten hamburger bol nehorázny, obsluha bola perfektná. Veľmi ma uchvatilo to, že si robia aj svoje predjedielka, aj sme dostali suvenír, aj všetky tie domáce svoje veci. Mal som z toho veľmi dobrý taký domáci dojem. Aj ten majiteľ taký skromný, keď o tom hovoril, že ako to vlastne vytvorili a tak, že čo by chceli urobiť. Bolo mi to veľmi sympatické a možno aj vďaka tomu, jak mi to predstavil ten majiteľ, tak mi to tak strašne chutilo, ale dnešnú výhru a zástieru by som chcel odozdať jemu. 10 bodov z možných 10. A ja si myslím, že títo všetci kuchári, ktorí sme dneska boli ochutnať, sú úplne že ďaleko. Strašne sa mi ľúbilo, že v tom Oishi Sushi nás ešte zastavili, že ešte nechoďte, že šéfkuchár vám posiela ešte toto okoštovať. Napríklad to je ďaleko. Všetky tieto reštaurácie si viem predstaviť, že budem bývať v ich centre. Že takto budem bývať ja a okolo mňa budú tie reštaurácie. Tak ideme odozdať tú zástieru do toho remisu. Zdravíčko, my máme takú showku na YouTube a my sme boli dneska hodnotiť vašu reštauráciu a vlastne podľa môjho názoru je najlepšia z Trenčína. Ja by som chcel odozdať cenu. Gratulujem. No, nič som už nechcela povedať. Toto je záver. Ďakujem celý sa pekne, že si dokúkal tento diel až do konca. Ja si myslím, že každý, kto to dokúkal až do konca, tak našiel veľmi veľa námetov na to, čo máš ísť navštíviť v Trenčíne. Mal by si to vyskúšať aj ty a potvrdiť, že či mám pravdu. A máme pre teba veľmi veľa zaujímavých skutočností. Máme rámeček, do ktorého keď napíšeš, že street food na Instagrame, odfotíš alebo nakameruješ s tým niečo vyhrotené a označíš nás, tak to prezdielame. Dole pod videom nájdeš odkaz, na ktorom sú zaznamenané všetky prevádzky, ktoré sme otestovali a aké sme im dali hodnotenie. Keď nevíš, čo máš za sebou robiť, tak daj follow mne, daj follow Started up.